Vedľa zimného štadióna Ondreja Nepelu vyrástol nový hotel. Kto v ňom býva ako prvý, vie jeho PR manažérka Mária Adamová. Tak v prvom rade poskytne zázemie pre českú a slovenskú reprezentáciu hokejovú a tiež pre zástupcov IHF, ktorým bude počas celých majstrovstiev sveta patriť celý hotel. A v princípe pre verejnosť bude otvorená len spodná časť, teda reštaurácia a baru. A počas kongresu IHF, ktorý by mal prebiehať od 12. do 14. mája, budú aj tieto priestory uzavreté. Celý hotel samozrejme bude prísne strážený, takže myslím si, že jednoducho tú bezpečnosť všetkých účastníkov šampionátu bude postarané. Čiže nikto si sem nemôže prizdať ani kávičku? Počas majstrovstiev áno, ako som spomínala, tak len naozaj počas tých 3 dní od 12. do 14. mája, kedy tu bude prebiehať kongres IHF, bude hotel ako taký celý uzatvorený. Inak naozaj tá reštauračná časť bude otvorená. Sú hokejisti a vôbec ľudia z IHF prvými hostiami vášho hotela? Áno, to môžem potvrdiť, prví registrovaní hostia. Ako dlho trvalo, kým sa zaškolil personál, aby teda splnil našim hokejistom všetko, čo budú potrebovať? Tak ja musím povedať, že personál je tu fantastický, pretože on sa tak zaškoloval nielen niekoľko týždňov, ale oni v podstate naozaj pomáhali do poslednej chvíle aj s inými vecami, ako majú v pracovnej zmluve, takže hlboká vďaka vlastne všetkým ľuďom, ktorí tu naozaj odviedli už pred samotným otvorením poriadny kus práce. Bude to určite veľký boom. Budú mať naši hokejisti konkrétne niečo špeciálne pripravené? Špeciálnu stravu k tomu, ale určite bude vedieť povedať bližšie náš šéf-kuchár Marcel Ináčak. Čo sa týka ostatných priestorov, tak v podstate budú mať vyčlenené aj kongresové miestnosti, kde sa budú stravovať, čiže oni sa nebudú stravovať práve v týchto spodných reštauračných priestoroch, ale budú mať vyčlenené svoje vlastné priestory. Ďalej na nich čaká naozaj luxusné spa, kde je nielen fitness centrum, ale je tam aj vyhrievaný bazén plus 2 sauny. Takže ja si myslím, že si prídu na svoje aj v takom tom oddychovom čase, kedy naozaj budú regenerovať svoje sily.